Stojíš pred operáciou? Zoviera ti strach srdce a mysel? Cítiš chlad, neistoty a tvoje myšlienky sú plné otázok bez odpovedí? Plačeš v noci, keď ťa nikto nevidí a prosíš Boha o znamenie, o nádej, o zázrak? Dnes je deň, kedy nebesá odpovedajú na tvoje volanie. Dnes sa tvoje slzy menia na svedectvo. Dnes je aktivovaný božský protokol pre tvoje uzdravenie. Priprav svoje srdce, priprav svoju dušu, pretože v tejto chvíli mocní archanieli zostupujú z nebeských sfér priamo k tebe. Nepočúvaj už hlas strachu, počúvaj hlas viery. Tvoja chvíľa oslobodenia nastala. Zázrak sa začína práve teraz. V tejto posvätnej chvíli spájame nebo so zemou. Voláme troch najmocnejších archanielov, ktorí stoja pred Božím trónom. Svätý Michal, knieža nebeských vojsk, prichádza so svojím mečom, aby zničil každú prekážku a odsekol každý strach. Svätý Rafael, Boží liečiteľ, prichádza so svojím smaragdovým svetlom, aby viedol ruky lekárov a obnovil každú bunku tvojho tela. Svätý Gabriel, Boží posol, prichádza so svojou trúbou, aby ohlásil dobré správy o tvojom víťazstve ešte predtým, ako sa boj začne. Dnes aktivujeme starodávne a mocné aramejské slovo, ktoré Ježiš použil na otvorenie toho, čo bolo zatvorené, efatá. To znamená otvor sa. Vyhlasujeme efatá nad tvojim telom, efatá nad myslou lekárov, efatá nad operačnou sálou. Všetky dvere k uzdraveniu sa otvárajú a všetky dvere k chorobe a komplikáciám sa navždy zatvárajú. Priprav sa prijať túto trojitú božskú intervenciu. V mene všemohúceho Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého ja teraz prikazujem a vyhlasujem. Volám ťa, slávny archaniel Michal, vodca nebeských armád a staviam ťa ako strážcu pred túto operáciu. Prichádzam proti každému duchu strachu, ktorý sa snaží ochromiť vieru a zasiať pochybnosti. Vyhlasujem vojnu proti duchu úzkosti, ktorý kradne pokoj a spánok. Rozkazujem duchu paniky, ktorý zrýchluje tlkot srdca a zatemňuje mysel, aby okamžite odišiel v mene Ježiša. Michal, tvojim ohnivým mečom, ktorý je ukovaný v nebeských výhňach, presekni každé jedno puto, ktoré spája túto dušu so strachom. Presekni puto strachu z neznámeho, strachu z bolesti, strachu z diagnózy, strachu zo samotného zákroku a strachu z výsledkov. Presekni puto strachu zo zlyhania, strachu z komplikácií, strachu z ihiel a skalpelov, strachu z anestézie a strachu zo smrti. Odsiekni korene tohto strachu. Nech sú akokoľvek hlboko zapustené v minulosti, v traumách z detstva, v negatívnych slovách lekárov alebo v rodových kliatbách choroby a predčasnej smrti. Prikazujem, aby každá lož nepriateľa, každé šepkanie, že to nedopadne dobre, každá desivá predstava a každý katastrofický scenár bol teraz zničený, spálený na popol a rozprášený na 4 svetové strany tvojou nebeskou mocou. Všetko, čo nie je od Boha, musí teraz odísť. V mene Ježiša. Je to prikázané, je to spečatené, je to vykonané. Teraz, archaniel Michal, svojim mečom pravdy a svetla odsekni a znič každú formu duchovného útoku namiereného proti tejto osobe a jej uzdraveniu. Odsekávam každú kliatbu, každé zlorečenie, každé zaklínadlo, každé čarodejníctvo, každé vúdu, každú mágiu a každé zlé želanie, ktoré bolo kedy vyslovene alebo pomyslené proti tomuto životu. Nech sú tieto šípy zla zlomené v polovici a vrátené odosielateľovi 100-násobne v podobe požehnania, aby poznali Božiu moc. Odsekávam všetky negatívne energetické spojenia, všetky duchovné parazity, ktoré sa živia strachom a chorobou. Zničujem každú pevnosť pochybností v mysli, každú hradbu nedôvery v srdci. Vyhlasujem, že mysel tejto osoby je teraz myslou Kristovou, naplnenou vierou, nádejou a istotou. Znič každú pečať choroby, ktorú diabol umiestnil na toto telo. Spál každý dekrét choroby, smrti a zlyhania, ktorý bol napísaný v duchovnom svete. Vyhlasujem, že staré veci pominuli a všetko je nové v Kristovi. Každý právny nárok, ktorý mal nepriateľ na toto telo kvôli hriechu, neposlušnosti alebo rodovej línii, je teraz zrušený a vymazaný drahocennou krvou Ježiša Krista. Krv baránkova hovorí lepšie veci. Hovorí o vykúpení, o uzdravení, o oslobodení a o víťazstve. Každá brána, ktorou nepriateľ vstupoval do tohto života, je teraz navždy zatvorená a zapečatená krvou Ježiša. Je to prikázané, je to vykonané. Archaniel Michal, velím ti, aby si vytvoril okolo tejto osoby, okolo jej postele, okolo celej nemocnice a najmä okolo operačnej sály
nepreniknutelný ohnivý kruh božskej ochrany. Nech je tento kruh taký mocný, že cez neprejde žiadna temná sila, žiadna negatívna energia, žiadna pochybnosť, žiadna kliatba, žiadne zlorečenie a žiadna forma duchovného útoku. Uvoľní svoje anjelské légie. Nech strážia každý vchod a každý východ. Nech strážia myseľ, srdce aj telo tejto osoby. Prikazujem anjelom strážnym, aby zdvojnásobili svoju ostražitosť. Prikazujem anjelom bojovníkom, aby stáli plece pri pleci a odrážali každý útok nepriateľa. Nech je atmosféra v operačnej sále očistená a posvetená Božou prítomnosťou. Prikazujem, aby každý človek, ktorý vstúpi do tej miestnosti, každý lekár, každá sestra, každý anestéziológ, každý technik vstúpil do posvätnej zóny, kde vládne Boží pokoj. Akákoľvek negativita, akýkoľvek stres, akékoľvek osobné problémy, ktoré by mohli mať, musia zostať za dverami. Prikazujem, aby ich mysle boli jasné, ich srdcia pokojné a ich ruky pevné. Namiesto strachu uvoľňujem nadprirodzený pokoj. Pokoj, ktorý presahuje každé ľudské chápanie, božský pokoj, ktorý utiší búrku v duši a naplní celú bytosť istotou a dôverou v Božiu moc a v dokonalý výsledok. Efatá. Otvor sa brána pokoja a zatvor sa brána strachu a úzkosti. Je to prikázané, je to vykonané. Amen. S mocou a autoritou mena Ježiš, teraz sa obraciam na teba, svätý archaniel Rafael, ktorého meno znamená Boh uzdravuje. Ty si Boží lekár, nebeský farmaceut, majster liečivých umení. Zostúp teraz, ó veľký Rafael, so svojím liečivým balzamom z Gileádu. Zostúp so svojím smaragdovo-zeleným svetlom, ktoré je čistou esenciou božského uzdravenia a regenerácie. Prikazujem, aby toto smaragdové svetlo teraz preniklo do každej bunky, každého tkaniva, každého orgánu, každej žľazy, každého nervu a každej kosti tohto tela. Nech toto svetlo nájde a pohltí každú chorú bunku, každý nádor, každú cystu, každý zápal, každú infekciu, každý vírus, každú baktériu a každú anomáliu. Nech toto svetlo opraví každé poškodenie, obnoví každú funkciu a vráti celé telo do dokonalého božského stavu, v akom bolo stvorené. Rafael uvoľní svoju liečivú energiu ako rieku, ktorá preteká týmto telom, odplavuje všetko nečisté, všetko choré, všetko slabé a zanecháva za sebou iba dokonalé zdravie, vitalitu a silu. Prikazujem DNA a RNA v každej bunke, aby sa preprogramovali na božský kód zdravia a dlhovekosti. Prikazujem imunitnému systému, aby sa prebudil, posilnil a fungoval na 100%, rozpoznával a ničil všetko, čo škodí telu. Je to prikázané v mene Ježiša, je to vykonané mocou Ducha Svätého. Amen. Archaniel Rafael, v tejto kľúčovej chvíli ti zverujem do rúk celý lekársky tím. Stoj za hlavným chirurgom. Polož svoje nebeské ruky na jeho ruky. Veď každý jeho pohyb, každý rez, každý steh s nadprirodzenou presnosťou a istotou. Prikazujem, aby jeho ruky boli pevné ako skala, jeho oči ostré ako orol a jeho myseľ jasná ako kryštál. Udel mu božskú múdrosť a intuíciu, aby vedel presne, čo má robiť v každom momente operácie. Odstraň z neho akúkoľvek únavu, akýkoľvek stres, akékoľvek rozptýlenie. Naplň ho svojim pokojom a sebadôverou. Dýchaj do pľúc anestéziológa, aby namiešal a podal dokonalú dávku anestézie. Ani príliš veľa, ani príliš málo. Nech táto anestézia funguje dokonale, ochraňuje telo a myseľ počas celého zákroku a umožňuje jemné a bezproblémové prebudenie bez nevoľnosti, bolesti alebo vedľajších účinkov. Rafael, veď ruky každej sestry, každého asistenta, každého technika. Nech pracujú ako jeden dokonale zohratý orchester pod tvojim vedením. Vyhlasujem, že v tej miestnosti nedôjde k žiadnej chybe, žiadnemu nedorozumeniu, žiadnej nedbanlivosti. Každý nástroj, každý prístroj, každý monitor bude fungovať bezchybne. Efatá. Otvorte sa mysle lekárov pre božskú múdrosť. Efatá. Otvorte sa ruky lekárov pre božskú zručnosť. Je to prikázané. Je to vykonané. Aktivujem teraz božský kód 333. 333. Je to kód Svätej Trojice, Otca, Syna a Ducha Svätého, pracujúcich v dokonalej jednote a harmónii pre tento zázrak. Číslo 3 symbolizuje dokonalosť, završenie a božskú moc. Prvá trojka predstavuje moc Boha Otca, Stvoriteľa, ktorý stvoril toto telo a vie, ako ho dokonale opraviť. Vyhlasujem stvoriteľskú moc Otca nad každou bunkou. Druhá trojka predstavuje milosť a krv Pána Ježiša Krista,
syna, ktorý svojimi ranami zaplatil za toto uzdravenie. Vyhlasujem, že ranami Ježišovými je toto telo uzdravené. Tretia trojka predstavuje silu a oheň Ducha Svätého, ktorý vdychuje život do mŕtvych kostí a obnovuje to, čo bolo zničené. Vyhlasujem oživujúcu moc Ducha Svätého nad týmto telom. Kód 333 je trojitá pečať božskej ochrany, trojitá šnúra uzdravenia, ktorá sa nedá pretrhnúť, a trojité potvrdenie víťazstva. Prikazujem anjelom, aby tento kód napísali ohnivými písmenami nad dvere operačnej sály. Prikazujem, aby tento kód vibroval v každom atóme tohto tela. Tento kód ruší a prepisuje akýkoľvek iný kód choroby, diagnózy alebo negatívnej prognózy. Lekári môžu mať svoju diagnózu, ale nebo má konečný dekrét. A dekrét neba je život, zdravie a úplné obnovenie. Kód 333 je aktivovaný. Zázrak je v procese. Amen. Prikazujem teraz priamo tomuto telu v mene Ježiša Krista. Telo, počúvaj hlas svojho stvoriteľa. Každá bunka, každé tkanivo, každý orgán, počúvajte. Prikazujem vám, aby ste sa dokonale zosúladili s božským plánom pre túto operáciu. Prikazujem srdcu, aby bylo v pokojnom a stabilnom rytme počas celého zákroku. Prikazujem krvnému tlaku, aby zostal v dokonalých hodnotách. Prikazujem krvácaniu, aby bolo minimálne a okamžite zastavené. Prikazujem každému orgánu, aby bol chránený a nedotknutý, s výnimkou oblasti, ktorá sa má liečiť. Hovorím k oblasti tela, ktorá bude operovaná. Príjmi skalpel nie ako nástroj bolesti, ale ako nástroj oslobodenia a uzdravenia. Spolupracuj s rukami chirurga. Otvor sa pre uzdravenie a zatvor sa pred akoukoľvek infekciou, komplikáciou alebo poškodením. Efata, otvor sa pre liečivý dotyk. Prikazujem nervovému systému, aby bol pokojný a uvoľnený. Prikazujem mu, aby neprenášal signály paniky alebo traumy. Po operácii mu prikazujem, aby prenášal minimálne signály bolesti, aby bol proces zotavovania čo najpohodlnejší. Prikazujem bunkám, aby po zákroku okamžite začali proces regenerácie a hojenia. Nech sa rany hoja rýchlo, čisto a bez akýchkoľvek jaziev. Nech sa nové, zdravé tkanivo tvorí nadprirodzenou rýchlosťou. Telo, ty nie si obeťou choroby, ty si chrámom Ducha Svätého a ja ti prikazujem, aby si sa správalo ako taký. Uzdravenie je tvoje právo, je to prikázané, je to vykonané. Archaniel Rafael uvoľni teraz svoje nebeské lieky do krvného obehu tejto osoby. Uvoľni nebeskú anestéziu, ktorá prinesie hlboký a pokojný spánok. Uvoľni nebeské antibiotika, ktoré zničia akúkoľvek skrytú infekciu a zabránia akejkoľvek novej. Uvoľni nebeské protizápalové látky, ktoré znížia opuch a urýchlia hojenie. Uvoľni nebeské lieky proti bolesti, ktoré budú pôsobiť po prebudení a zabezpečia komfort a pokoj. Prikazujem, aby telo tejto osoby dokonale prijalo všetky lieky a anestetika podané lekármi, bez akejkoľvek alergickej reakcie, bez akýchkoľvek vedľajších účinkov, bez akéhokoľvek odmietnutia. Nech sa pozemská medicína snúbi s nebeskou medicínou v dokonalej synergii. Prikazujem anjelom, aby strážili každú infúziu, každú injekciu, každú dávku lieku, aby bola podaná v správnom čase a v správnom množstve. Stojíme proti akémukoľvek riziku komplikácií. V mene Ježiša lámem moc akýchkoľvek potenciálnych krvných zrazenín, embólií, infekcií, sepsy, vnútorného krvácania alebo zlyhania orgánov. Tieto veci nemajú žiadne právo ani moc nad týmto telom, pretože je vykúpené krvou baránkovou. Vyhlasujem ochranný štít svetla okolo každého životne dôležitého orgánu, srdca, pľúc, mozgu, pečene, obličiek. Sú zapečatené a chránené. Budú fungovať dokonale počas operácie aj po nej. Je to prikázané v mene Ježiša. Je to spečatené mocou Ducha Svätého. Amen. V mene Pána Ježiša Krista, ktorý je vzkriesenie a život, hovorím život do tohto tela. Hovorím život do každej bunky, ktorá bola poškodená chorobou. Hovorím život do každého orgánu, ktorý bol oslabený. Hovorím život do krvi, nech je očistená a posilnená. Ako prorok Ezechiel hovoril k suchým kostiam, a ja teraz prorokujem tomuto telu. Počuj slovo Pánovo. Oživni, obnov sa, vstaň v novej sile a zdraví. Prikazujem každému duchu smrti, duchu choroby, duchu slabosti a duchu utrpenia, aby okamžite opustil tento chrám Ducha Svätého. Nemáte tu žiadne miesto, žiadne právo, žiadnu autoritu. Vykazujem vás do priepasti, aby ste sa nikdy nevrátili. Namiesto vás volám Ducha života v Kristu Ježišovi. Nech Duch Svätý teraz prúdi ako rieka živej vody, prináša vzkriesenie, obnovu a omladenie. Nech sa každá bunka,
ktorá bola určená na smrť, teraz obráti a príjme večný život. Lámem každú kliatbu predčasnej smrti, ktorá mohla byť v rodovej línii. Vyhlasujem, že dni tejto osoby budú dlhé a naplnené Božou slávou. Nebude to smrť, ale život, ktorý bude ohlasovať Pánove skutky. Ako Pán uzdravil malomocného, nech je toto telo očistené. Ako uzdravil ženu s krvotokom, nech sa zastaví každé nežiaduce krvácanie. Ako uzdravil ochrnutého, nech je každá časť tela posilnená a uvedená do pohybu. Je to prikázané, je to vykonané. Amen. Teraz sa obraciam k mysli a duši tejto osoby. Archaniel Rafael, ty nie si len lekárom tela, ale aj duše. Uzdrav každú ranu v srdci, každú traumu v pamäti, ktorá je spojená s touto chorobou alebo s minulými lekárskymi zákrokmi. Odstráň každý koreň horkosti, neodpustenia alebo sebalútosti. Vylej svoj balzam pokoja na myseľ, ktorá je unavená bojom. Utíš búrku emócií. Nahraď strach vierou, úzkosť spokojom, zúfalstvo nádejou a smútok radosťou. Prikazujem, aby sa myseľ počas anestézie neponorila do temnoty alebo nočných môr, ale aby bola prenesená do nebeských sfér, kde bude odpočívať v Božej prítomnosti, obklopená anjelmi a naplnená nebeskou hudbou. Nech je tento čas vnímaný dušou nie ako strata vedomia, ale ako posvätné stretnutie s Bohom, čas duchovnej obnovy a načerpania nových síl. Vyhlasujem, že po prebudení nebude žiadna mentálna hmla, žiadna zmetenosť, žiadna depresia. Naopak myseľ bude jasnejšia, ostrejšia a pokojnejšia ako kedykoľvek predtým. Duša bude naplnená hlbokou vďačnosťou a istotou, že sa stal zázrak. Prikazujem, aby spomienka na tento zážitok nebola spomienkou na traumu, ale na triumf viery a Božej vernosti. Efatá. Otvor sa myseľ pre Boží pokoj. Otvor sa srdce pre Božiu lásku. Je to prikázané, je to vykonané. Volám ťa, svätý archaniel Gabriel, veľký posol Boží, zvestovateľ dobrých správ. Ty, ktorý si oznámil Márii narodenie Spasiteľa, ty, ktorý si priniesol Danielovi porozumenie videní, príď teraz a prinies dobré správy pre tento život. Prikazujem ti, aby si v nebeských záznamoch našiel dekrét o uzdravení, ktorý bol napísaný pre túto osobu ešte pred založením sveta. Prines tento dekrét a prečítaj ho nahlas v duchovnej ríši, aby ho počuli anjeli aj démoni. Trúb na svojej zlatej trúbe a ohlas víťazstvo ešte predtým, ako sa operácia vôbec začne. Vyhlas, že operácia je totálnym a ohromujúcim úspechom. Vyhlas, že telo reaguje dokonale. Vyhlas, že lekári sú vedení božskou rukou. Vyhlas, že zotavenie bude rýchle, zázračné a úplné. Nech zvuk tvojej trúby umlčí každý hlas pochybnosti, každý hlas strachu a každý hlas negatívnej diagnózy. Nech tento zvuk rezonuje v operačnej sále a premení ju na svätyňu zázrakov. Gabriel, pošli svojich anjelských poslov k rodine a priateľom, ktorí čakajú. Vlož do ich srdc nadprirodzený pokoj a istotu. Daj im vedieť, že všetko je v poriadku, že Boh má všetko pod kontrolou. Priprav ich na prijatie dobrých správ od lekárov. Priprav ich na oslavu veľkého Božieho diela. Správa o víťazstve je už na ceste. Je to ohlásené. Je to potvrdené. V mene Ježiša, ktorý sa stal chudobným, aby sme my jeho chudobou zbohatli, teraz vyhlasujem efatá nad financiami spojenými s týmto liečením. Otvor sa. Prikazujem, aby sa otvorili nebeské priehrady a finančné požehnanie tieklo prúdom na pokrytie každého účtu, každej faktúry, každého nákladu spojeného s touto operáciou, hospitalizáciou a rekonvalescenciou. Prichádzam proti duchu dlhu a nedostatku. Vyhlasujem, že toto uzdravenie neprinesie finančnú záťaž, ale finančný zázrak. Pane, ako si rozmnožil chleby a ryby, rozmnož financie v rukách tejto rodiny. Ako si zaobstaral mincu v ústach ryby, zaobstaraj peniaze z nečakaných zdrojov. Prikazujem, aby prišli peniaze z východu, západu, severu a juhu. Uvoľňujem nečakané bonusy, zvýšenia platov, dary, dedičstva, vyhraté súdne spory a splatené staré dlhy. Prikazujem priazeň u poisťovní, nemocníc a všetkých inštitúcií. Nech sú účty znížené, nech sú poplatky odpustené. Nech je táto situácia svedectvom nielen o Božom uzdravení, ale aj o jeho zaopatrení. Gabriel, ohlás príchod finančného zaopatrenia. Vyhlasujem, že všetky účty sú plne zaplatené, bez stresu a bez dlhov a ešte zostane prebytok na požehnanie druhých. Je to prikázané, je to vykonané v mocnom mene Ježiš. Amen. Teraz vyhlasujem a prikazujem dokonalý a rýchly proces zotavenia. Efatá.
Otvor sa cesta k rýchlej rekonvalescencii. Prikazujem, aby telo po operácii nebolo v šoku, ale v stave pokoja a prijatia. Prikazujem, aby sa bolesť držala na absolútnom minime, aby bola ľahko zvládnutelná a rýchlo ustupovala. Rozvezujem akékoľvek potenciálne pooperačné komplikácie, infekcie, zápaly, problémy s hojením rán, nevoľnosť, slabosť. Tieto veci sú zakázané v mene Ježiša. Namiesto toho uvoľňujem nadprirodzenú silu, vitalitu a energiu do tohto tela. Prikazujem, aby spánok počas zotavovania bol hlboký, osviežujúci a liečivý. Nech sa telo regeneruje v noci dvojnásobnou rýchlosťou. Prikazujem, aby chuť do jedla bola zdravá a aby telo dokonale prijímalo a využívalo všetky živiny na svoju obnovu. Nech sa sila vracia do svalov, nech sa jasnosť vracia do mysle. Vyhlasujem, že lekári a sestry budú ohromení rýchlosťou a kvalitou tohto zotavenia. Budú hovoriť, toto sme ešte nevideli, to je skutočne zázrak. Toto zotavenie nebude len návratom k predchádzajúcemu stavu, ale bude to upgrade. Telo bude silnejšie, zdravšie a odolnejšie ako predtým. Je to prikázané, je to dekrétované, je to spečatené. Amen. Pane Bože, ako si navštívil Abraháma a Sáru a daroval im zázračného syna v ich starobe, navštív teraz toto telo a daruj mu zázrak nového života a zdravia. Ako si otvoril Červené more pre svoj ľud a zničil ich nepriateľov, otvor teraz cestu k uzdraveniu a znič každú chorobu, ktorá prenasleduje tento život. Ako si ochránil Daniela v jame levovej, ochraň túto osobu na operačnom stole pred každým nebezpečenstvom. Ako si uzdravil kráľovského úradníka na diaľku slovom Ježišovým, tak nech tvoje slovo teraz cestuje a prinesie dokonalé uzdravenie. Ako si uzdravil slepého od narodenia, otvor duchovné aj fyzické oči, aby videli tvoju slávu a dokonalé zdravie. Ako si vzkriesil Lazára z hrobu, po 4 dňoch vzkries každú bunku, každé tkanivo, každý orgán, ktorý bol mŕtvý alebo umieral, k novému pulzujúcemu životu. Tvoja moc sa nezmenšila. Tvoje rameno nie je prikrátke, aby zachránilo. Tvoje ucho nie je hluché, aby nepočulo. Dnes je deň spásy, dnes je deň zázrakov. Všetko, čo si kedy urobil pre kohokoľvek v Biblii, vyhlasujem a prijímam pre tento život práve teraz. Tvoja vôľa je uzdravenie, tvoja podstata je láska, tvoje meno je zázračný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Je to prikázané, je to vykonané. Tento dekret uzdravenia nie je len pre telo, ale aj pre celú bytosť. Archaniel Rafael, pokračuj vo svojom diele a uzdrav aj emocionálne rany. Zahoď balzamom pokoja každú jazvu, postrachu, úzkosti, depresii a beznádeji, ktorú táto choroba spôsobila. Obnov radosť zo života, obnov optimizmus, obnov smiech. Prikazujem, aby sa myseľ preprogramovala z očakávania najhoršieho na očakávanie najlepšieho. Každá negatívna myšlienková slučka, každá obsedantná starosť je teraz zlomená v mene Ježiša. Uvoľňujem ducha zdravého rozumu, lásky a sily. Uzdrav aj vzťahy, ktoré mohli byť napäté počas tejto ťažkej doby. Vlej olej odpustenia a porozumenia do rodiny. Posilni putá lásky a podpory. Nech je toto obdobie skúšky premenené na svedectvo, ktoré posilní vieru všetkých okolo a nakoniec uzdrav duchovnú stránku. Obnov hlad a smäd po Božej prítomnosti. Zapál oheň prvej lásky k Bohu. Nech je toto svedectvo o uzdravení použité na pritiahnutie mnohých ďalších duší do Božieho kráľovstva. Toto uzdravenie nie je sebecké, je to nástroj Božej slávy. Nech sa celý život stane živým svedectvom o moci, láske a vernosti živého Boha. Je to prikázané, je to spečatené. Amen. Prikazujem, aby všetky výsledky testov röntgenových snímok, CT skenov a biopsií po operácii odrážali tento zázrak. Vyhlasujem, že lekári nenájdu žiadne stopy po chorobe, žiadne rakovinové bunky, žiadne abnormality. Keď sa pozrú na výsledky, budú zmetení a ohromení, pretože to, čo uvidia, bude v rozpore s ich pôvodnou diagnózou. Vyhlasujem, že ich správy budú obsahovať slová ako úplná remisia, zázračné uzdravenie, nevysvetliteľné z lekárskeho hľadiska. Tento zázrak bude taký jasný a nepopierateľný, že ho nebude možné pripísať náhode alebo len medicíne. Bude to jasný odtlačok Božej ruky. Toto svedectvo sa bude šíriť, bude povzbudzovať iných pacientov, bude inšpirovať lekárov, bude dávať nádej beznádejným. Prikazujem, aby všetky kontrolné vyšetrenia v budúcnosti potvrdzovali tento stav dokonalého zdravia.
Každá bunka, ktorá bola predtým chorá, je teraz nahradená novou zdravou bunkou a neexistuje žiadna pamäť choroby v tele. Choroba je vymazaná nielen z tela, ale aj z jeho histórie v duchovnej ríši. Efatá. Otvorte sa lekárske správy pre dobré správy. Otvorte sa ústa lekárov pre ohlasovanie zázraku. Je to prikázané, je to vykonané. Amen. Teraz, v mene Ježiša Krista, sa obraciam proti akémukoľvek pokusu nepriateľa o odvetu alebo pomstu. Každý démon, ktorý bol vyhnaný, každá kliatba, ktorá bola zlomená, každý duch choroby, ktorý bol porazený, prikazujem vám pod autoritou mena Ježiš, aby ste sa nikdy nevrátili. Zakazujem vám útočiť na túto osobu, na jej rodinu, na jej financie, na jej prácu alebo na jej myseľ. Ste porazení nepriatelia. Ste pod nohami Ježiša Krista a pod nohami jeho cirkvi. Archaniel Michal, postav svojich anjelov ako nepretržitú stráž okolo tohto života. Akýkoľvek odvetný útok nech je okamžite odrazený a zničený. Vyhlasujem, že územie, ktoré bolo dnes oslobodené, zostane slobodné navždy. Prikazujem, aby každá brána, ktorou nepriateľ predtým vstupoval, bola nielen zatvorená, ale zamurovaná a zapečatená krvou baránkovou a ohňom Ducha Svätého. Vyhlasujem zónu božského pokoja a ochrany nad týmto domom a touto rodinou. Žiadna zbraň ukutá proti nim nebude úspešná a každý jazyk, ktorý sa proti nim zdvihne na súde, bude odsúdený. Toto je dedičstvo služobníkov Pánových. Ochrana je zabezpečená. Víťazstvo je trvalé. Je to prikázané. Je to vykonané. Sme vďační, Pane. Ešte predtým, ako uvidíme výsledok na vlastné oči, Ti vzdávame vďaku. Ďakujeme Ti, Otče, za Tvoj dokonalý plán. Ďakujeme Ti, Ježišu, za Tvoju obetu, ktorá nám toto uzdravenie kúpila. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý, za Tvoju moc, ktorá tento zázrak uskutočňuje. Ďakujeme vám, svätí archanieli Michal, Rafael a Gabriel, za vašu rýchlu a mocnú službu. Ďakujeme vám, anielské légie, za vašu ochranu a stráž. Srdce naplnené vierou je srdce naplnené vďačnosťou. A tak teraz uvoľňujeme silu, je silu vďaky. Ďakujeme za úspešnú operáciu. Ďakujeme za múdrosť a zručnosť lekárov. Ďakujeme za bezproblémové zotavenie. Ďakujeme za dokonalé zdravie. Ďakujeme za finančné zaopatrenie. Ďakujeme za pokoj, ktorý presahuje chápanie. Ďakujeme za svedectvo, ktoré zmení životy. Naša vďačnosť je prejavom našej viery. Veríme, že sme už prijali to, o čo sme prosili. Preto sa radujeme a oslavujeme ťa, Bože, za Tvoju neuveriteľnú dobrotu a vernosť. Nech je všetka sláva, česť a chvála Tebe, teraz i na veky vekov. Efatá, otvorte sa nebesa a príjmite našu obetu chvály. Je to prikázané, je to vykonané. Amen. Teraz pečatíme tento dekrét, túto modlitbu, túto operáciu a toto telo v drahocennej a všemocnej krvi Pána Ježiša Krista. Nanášam baránkovú krv na operačný stôl, na každý nástroj, na ruky lekárskeho tímu. Nanášam baránkovú krv na každý orgán, každé tkanivo a každú bunku tohto tela. Krv Ježišova je najmocnejšou substanciou vo vesmíre. Je to naša ochrana, naše vykúpenie, naše uzdravenie a naše víťazstvo. Tam, kde je krv Ježišova, diabol nemá žiadnu moc. Tam, kde je krv Ježišova, choroba musí utiecť. Tam, kde je krv Ježišova, smrť stráca svoje žihadlo. Vyhlasujem, že toto telo je od hlavy až po päty pokryté a nasytené krvou Ježiša. Žiadne zlo sa ho nemôže dotknúť, žiadna infekcia nemôže prežiť, žiadna komplikácia sa nemôže objaviť. Krv Ježišova hovorí lepšie veci ako krv Ábelova, hovorí o milosti, o odpustení, o živote a o dokonalom zdraví. Táto pečať je nerozbitná, tento dekret je nezvratný, táto modlitba je vypočutá a zodpovedaná. Je to spečatené v nebi a na zemi, je to vykonané raz a navždy. Amen a amen. Je to dokonané. Súd bol vynesený v nebeských súdnych sieňach. Obžaloba nepriateľa bola zamietnutá. Dôkaz Kristova krv bol predložený. A rozsudok všemohúceho sudcu znie: nevinný, uzdravený, oslobodený, celý. Víťazstvo je zaručené. Zázrak je manifestovaný. To, čo sme vyhlásili vo viere na zemi, je teraz uvoľnené z neba. Anjeli boli vyslaní, aby to vykonali. Prírodné zákony sú podriadené nadprirodzenému zákonu viery. Proces sa začal a nikto a nič ho nemôže zastaviť. Od tejto chvíle kráčaj v istote tohto víťazstva. Nehovor o probléme, hovor o riešení. Nehovor o chorobe, hovor o uzdravení. Nehovor o strachu, hovor o viere. Tvoje slová majú moc. Začni ďakovať Bohu za to, čo už urobil. Začni plánovať svoju zdravú budúcnosť.
Začni zdieľať svoje svedectvo, pretože to, čo Boh začal, on aj dokončí. On je alfa aj omega, počiatok aj koniec, autor a dokonávateľ našej viery. Všetko je v jeho rukách a jeho ruky sú rukami víťaza. Sila kódu 333 je plne aktívna. Sláva Bohu, je to dokonané. Amen. A tak sa aj stalo. V nebi zaznelo mohutné Amen, amen a amen. Anjeli sa radujú, pretože Božia vôľa bola vykonaná. Priprav sa prijať dobré správy. Priprav sa vidieť zázrak na vlastné oči. Lekári budú ohromení. Rodina bude plakať od radosti a tvoj život bude svedectvom o neuveriteľnej Božej moci. Neroztrhni túto reťaz viery a moci. Tvoj zázrak je spojený s tvojim aktom viery. Pošli toto video minimálne 3 ľuďom, ktorí potrebujú zázrak ako akt milosrdenstva a uvoľnenia ešte väčšej sily. A teraz, aby si zapečatil tento dekret vo svojom živote, napíš do komentárov s plnou vierou: Prijímam kód 333 pre úspešnú operáciu a sleduj, ako sa nebesá pohnú v tvoj prospech. Boh ti žehnaj.